Ahoj, čau, vítam u tohto krátkeho videa, moje meno je Scratch. Toto video je bez intra, je z Minecraftu a ako ste mohli všimnúť, sme na serveri, možno. OK, dosť toho. Kurva. Ale ja si robím samozrejme srandu. Takže ako ste si mohli všimnúť, vlastne nemohli. Ale tí múdrejší z vás možno, že uhádli, že sa týka o recenziu alebo pozvánku na tento server. Máte tu tieto kity, no tak len jeden, tak ukážeme si ho. No dostanete takéto debilinky, ktoré si môžete. Áno, je to smutné, ale tak keď proste je to ako kit start, no. Toto je dôvod, prečo dlho nebolo video na YouCraft Slovakia. Ani na Scratch LP. Skoro všetci sú chorí a tak. Takže ako ste si mohli všimnúť, je tu shop, taký, v ktorom sa nedá neorientovať, ale to sa opraví. Je to taký trochu menší shopík. Sú tu frakce. Dá sa povedať v tej medzi dobrými, ktorá sa nazýva Ovnex. Jej spawn je takýto. Vlastne zobral ma sem player game, je to jeho frakcia. No ale toto nie je hlavné, takže proste sú tu warpy. Po niektoré. Pardon. Tak skúsime si warp desert. Portuje. Ale ten port je trochu nevýhodný. No toto patrí pod našu frakciu. Tuto je ako keby križovatka frakcií, kde proste prídete, nabehnú tam ľudia, začnú medzi sebou bojovať a proste je to veľká sranda. Nič to nevideli proste. Ale samozrejme, aby ste Ovnex super, nikto to tu nezabral. OK, toto je kus našej frakcie, druhý kus už ste videli, ale no toho sa to netýka. Proste sú tu dosť priateľskí ľudia. No. Hlavne v našej guilde. V tom kľudne, ak by ste sa chceli ísť na XP, počkať. Ja si zoberiem len niečo sem do častky. Kľudne zoberiem si tu nejaký. Ja že si zoberiem nejaký Iron Magic, ale tak, no. Taký tu asi nemajú. Teda nemáme.
keby ste nevedeli, čo sú to frakcie, sú to také spolky, sa dá povedať, ktoré si označujú vlastné územia, nemôžeš potom sa do nich nemôže dostať iná frakcia, bojujú medzi sebou a tak ďalej a tak ďalej. Ale zase na druhej strane môžu mať aj medzi sebou mier. Tak jedem home a keby... nejdem. Keby ste sa chceli kľudne naexpiť, že by ste hrali na tomto serveri, alebo že by ste si prišli zahrať, no tak, dajte to pána... Ktorý tupec chcem... Ak ste počuli tých debilkov, tak sa vám ospravedlňujem. Ale takto prídete kľudne, zabíjate si ich tu, ja vám dám kľudne vybavenie, aspoň nejaký ten magic. A keď tu niekoho zabijete, no tak vám to nevyskočí, no toto sa tiež kľudne, toto, ale to keď dosiahnete nový level, no toto by vám malo vyskočiť. Kill money, bla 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 bla. A už ste si mohli všimnúť, že sú tu aj peniaze, zarába sa tu veľmi ľahko. Tie hlavy vôbec neviem, ako získali. Akože vôbec. Ale viem, že tu majú pekné mečiky. Majú tu pekné mečiky. OK, no tak si zoberieme... No... Proste takto nejako, hej. Ešte si môžeme ukázať nejaký warp. Tak kľudne. Miesto, kde je moje bývalé sídlo. Ktoré som vlastne už aj staval v podstate ja. S kamarátmi, ktorí sú teraz vo frakcii Ovnex. Táto frakcia patrila... teda... Toto miesto patrilo. Ako sa volala tá frakcia? Neviem. A sakra. Toto som nemal ukazovať, lebo príde nejaký človek a nám to vyčaruje. Je to ešte nedokončené, tam dole sme mali doly. Čo tu je? Nič. Tam sme mali aj veci. Vlastne nič sme si tu nebrali ani nič. Môj výtvor, kloš. Tak proste je to ako normálny Minecraft multiplayer, až na to, že to nie je niečo ako Stalker, že prídeme, tuto mám 800 miliónov, založím si tu warp, hej, tuto mám takú firmičku, naspamujem to tu, že poďte, warp, debilné keci, hej. A proste sa vám tam každý navarpuje a už zarábate milióny, hej. To proste nie je tak, je to, že boj, hej. Alebo to nie je ako Stalkercraft, zarobil som milióny, teraz si idem niečo postaviť, dám lomitko fly, ešte musím ísť v warp shop. Hej, tak proste... Tak. Dúfam, že si sem prídete zahrať, dúfam, že sa vám toto krátke, asi 5 minútové, ak nie viac, videjko páčilo, takže čus.